na cestách, teraz sme v Malage, ideme do centra, ideme na vlak, takže ideme si sem kúpiť lístok. Už sme zaplatili, stalo to 2,80 za jednu. Aha, ok. Momentálne sme došli do centra. Ani nevieme, kam ideme, akože ideme sa iba tak pomotať. Možno by sme si išli kúpiť niečo na jedenie, lebo už sme hladné. Máme takéto srdco za euro 50. To je dobré staré. Je to zlé? Dobre, takže tu máme katedrálu. Také malé námestie. Fun facty o Malage. Bola založená, vieš, kým bola založená? Féničanmi. Oni sú vlastne z Levantu. Je to 6. najväčšie mesto v Španielsku a jedno z najdlhšie obývaných v Európe. Akurát sme sa dostali na nejaký maratón. Boli sme vo Five Guys sa najesť, akože za mňa, ja som mala vegetariánska, ja som vegetariánka. Nebolo to dobré. Ty čo si myslíš? Ranovky neboli by zle, že by sme objednali pikantné, keď sme nevedeli o tom. Lebo Marta to objednala v španielčine. Burger mal asi že 2 mesa, takže to bolo, že ešte som to nevadala dojesť, lebo že sorry, ale také to bolo. Takže teraz na miesto nákupov ideme na hrad, ktorý každú nedeľu od 2:00 je zadarmo. To isté platí aj pre múzea, že v nedeli sú proste zadarmo od nejakej 4:00 podľa toho, aké múzeum. Napríklad to múzeum Picassa, tak to je od 2 hodiny pred zatváraním je zadarmo. Čiže zatvára o 7:00, tak od 5:00 je zadarmo. Aké ubytovanie si objednali? Ja také, že no to najlacnejšie. On taký, že tak dúfam, že to bude mať okná. Že prečo by to nemalo okná? Ale dobre, idem to pozrieť. A ja som zistila, že my sme objednali namiesto normálneho apartmánu. Toto je naša izba na 3 noci. Tu za mnou končí táto rada. A ideme to celé prejsť. Aká dlhá rada je do toho múzea Picassa. A počkajte. A sme na konci rady. Takže do múzea Picassa určite nejdeme. Marta, nehovor, že to je zlé. Je to slané. Máme tu potom veľký puding, ja neviem, či to je k tomu. Proste ja som si myslela, že to bude čokoláda, toto je puding a nejakú kávu. Úplne odpornú, ale dobre. Je to langoš, bez cesna. To je lang. Počkej. Langoš taký, no. Až posledný bod, ktorý sme dneska chceli vidieť. Nápis Malaga. Ráno. Ráno som bola behať a teraz ideme že na vlak, lebo ideme do takej dediny Benalmádena. Tak sa to tiež volá? Benalmádena, no. A ideme na vlak, ideme tam teda tým istým vlakom, čo myši Štierajce jednotkou, len teda do opačného smeru. Teraz ideme sem. My sme tuto. Malaga centro. A tu ideme. Koľko je? 3,70 tuším. Máme tieto, lebo všade ich vydávam a ja už som ich strašne dlho chcela vyskúšať, že proste nielen tu Španielsko, ale hoci kde sú. A on to vyzerá tak umelo, ale vždy to vidím niekoho, že to kupuje. Takže ideme vám povedať pocity a dojmy. Tak umelo to čokoláda. Cheers. Cheers. Ale ne, nie je to zlé. Chladá je taká divná. Kilovitúra. Čo je? No poďme. Lebo my máme z marca akože iné očakávania od dovolenky, hej? To vedieť, už predtým ja som išli na prvú, lenže ešte sme aj na druhú. A znova túry, Marta.
Ale večer slobodná, že poďme na. My sme akorát došli na pláž Benalmádena. Takto to tu vyzerá. Dať test vode. No, dobre. Fúha. Ja neviem. Keby sa pýtate, my sa veľmi zdravo stravujeme. Burger King, Mekáč. Tu ide pani. Koľko si platila? 6 euro. 6 niečo tušíme. Ešte som bola dokúpiť tieto churrosy, také plnené. Lebo hentu nebolo dosť tých 7, áno? A toto, ja som nevidela, koľko to stojí, ale že 15 euro toto. Takže každé 5. Nevadí, Raffaello, Biscoff a Kinder Bueno. Dobre. Takže momentálne sme vyskočili. Momentálne vystúpili na Plaza Mayor. Že mal by toto byť nejaký obchodný dom, typujem. Ja som sa zabudla prezu, takže som šlapka. Takže ne, že by to bolo niečo netypické, ale teraz som sa fakt zabudla. Kupovať kvôli Marte. A jasné, že ja som si čo vybrala. To je vždy, takže no ne, ja si nič nekupujem. A koniec ja som tá, čo si niečo kúpi. My sme v takejto vegetariánskej reštaurácii teraz, lebo by som chcela paellu. To je akože typické španielské jedlo. Takže ono to oficiálne není vegetariánske. Takže sme išli do takéto, kde to malo dokonca vegánske. Nehali teda všetky veci na ubytovaní. Teraz ideme na takú túru, na takú skalu. Proste čo máme robiť, keďže odlet máme až o 8. O 9? 20:40. Aha, 20:40, no. Takže ideme na tú túru. Šlapka. Ale akože to je veľmi dobré, že tu sa dá ísť akože na vecke, že hoci kde. Hoci kde, do McDonaldu, do KFCčka, do Burger Kingu. A ešte na pláži máte každých, ja neviem koľko metrov, vecko. Práve backpackerky. Dúfam, že nás pustia do letadla a nebudeme musieť za nič platiť. Už je asi čas ukončiť toto video. Už sme na letisku, my sa s vami lúčime. Čaute. Čaute.